Vítam Jožka Šolca, ktorý svojimi krokmi a svojimi aktivitami predbehol svoju dobu, čože sa snaží spojiť všetky malé strany, aktivistov, všetky protikorupčné strany a všetky strany, ktoré sa usilujú o lepšiu spoločnosť, než tú, v ktorej sa nachádzajú. Som sa Jožka teda spýtal, akým spôsobom na tom pracuje a aké fáze je teda tento pokus o spojenie maličkých strán, ktoré preto myslia úprimne a vážne a nejde teda o many. Asi rok sme robili na tom, aby sme dávali dohromady nejaké teda aj strany, aj budúce strany, aj občanských aktivistov, aj tí, čo už teraz majú nejakou formou ľuďom. A najlepšie to bolo rozrobené, keď sme pred letom boli dohodnutí asi 8 politických malých strán, dve budúce strany, asi 15 občianskych aktivít na tom, že pôjdeme spoločne do volieb v jednom subjekte. Ten subjekt, jedna budúca strana nám proste venovala tomu spoločnému hnutiu, že si tam dáme svoje vedenie, svoj program, na čom sa spoločne dohodneme, spoločné proste všetko. A pomohli sme dozbierať hlasy, mali asi 7000 podpisov, sme to pomohli dozbierať a odovzdali teda títo pôvodní, bola to Socialistická strana Slovenska, odovzdali to na ministerstvo vnútra, žiaľ nám vyškrkali proste tu 2-3 tisíc podpisov a tým pádom sa to proste nezrealizovalo. Ostatné strany neboli ochotné venovať to bezpodmienečne. Proste tú svoju stranu spoločnému hnutiu. Takže takto bol ten ako keby vtedy to najlepšie obdobie. Dneska verím, že aj vďaka tej ročnej práci sa stalo to, že medzi Komunistickou stranou Slovenska a Kotlebom je, dá sa povedať, 4 politické strany, subjekty, inak by ich tam bolo možno aj 12. Ak by nebolo týchto aktivít, predpokladám, tí vedúci tých strán si uvedomujú, že úplne sami nič proste nezmôžu v dnešnej nedemokratickej a diskriminačnej situácii. Takže v každej tej strane, či už v odvahe, alebo v priamej demokracii, alebo v tej trojkoalícii je zastúpený viacero stran a všelijakých subjektov. Ja som to dneska sledoval vlastne na blogu a potom ma napadlo nahrať túto reportáž, lebo to veľmi zaujímavý nápad spojiť v podstate národné, demokratické, priamo demokratické, nie zastupiteľsko-demokratické, pretože zastupiteľská demokracia jednoducho, ako vidíme, nefunguje. A komunistické a socialistické strany, čo je veľmi veľký progres, nakoľko mám pocit, že už iba tieto strany to myslia vážne a veľmi ocením to myšlenku, že tí, čo už tam boli a nič nedokázali, by už nemali v takomto projekte figurovať. No neviem, myslím si, že nič nedokázali. Keby aspoň nič nedokázali, by sme sa tu mali asi lepšie. Oni dokázali veľa vecí a väčšinou to bolo, žiaľ Bohu, proti občanom. Situácia sa zhoršuje. Istoty máme akurát v tom, že sa tá situácia stále a stále zhoršuje. Žiaľ, ľudia si zvykajú na klamstvo a takéto veci, na neserióznosť. A tá pokazená morálka je základom. A druhá veľmi dôležitá vec, ktorú by som rád poukázal, je fakt, že toto hnutie môže zabrániť, ak sa podarí, samozrejme. Budem teda teraz možno troška realista, ale verím, že to bude až v tých ďalších voľbách. Týchto neviem, ale myslím, že v tých druhých voľbách, ak by sa to podarilo, mohlo by to zabrániť Majdanu, ktorý by hrozil v prípade, že vyhrajú falošní proroci, tak by som to povedal. Ľudia ako Matovič, Hlina a spol, ktorí v podstate by nahradili niečo zlé, niečím ešte horším a bolo by to veľmi zlé, si myslím. Horšie. Takže jedna z možností by bolo fakt vytvoriť
jednotu skutočných idealistov, ktorí sú naozaj není napojení na oligarchov, ale nie len na... Ako dobre to povedal jeden kontroverzný komentátor, to neviem, teraz chcem menovať, ale... Že zastávame oligarchov, majú na billboardoch, ale... Zastávame oligarchov smeru. No a čo oligarchovia SDKU, oligarchovia OĽaNO, oligarchovia všetkých ostatných strán, ktoré v podstate sú založené na prepojení súkromného sektora s verejným. A vlastne všetky tie štátne zakázky a tieto záležitosti, ktoré tu máme, sú len výsledkom toho systému. Takže ja fakt verím ľuďom, ktorí to myslia vážne a ktorí do toho nejdu hlavne pre prachy. Ktorí do toho idú fakt s pocitom, že toto je niečo zlé, niečo v tejto spoločnosti skazené a treba to zmeniť. Takže preto to veľmi ocením, túto iniciatívu. A ja verím, že sa to podarí. Ja by som nebol až taký skeptický, že sa nedá nič dosiahnuť. Pred 4 rokmi nebol ani Slobodný vysielač, ani Zemavek, ani televízia InTV, ani na, tak sa ľudia nedali dohromady na Facebooku, na sieťach sociálnych a tak ďalej. Takže ja verím, že toho roku to bude určite iné. To je jedna vec. A druhá, veľa ľudí hovorí, že treba nevoličov a neviem a tak ďalej oslovať. Myslím si, že je veľmi, teda väčšina ľudí v spoločnosti, aj keď volili KDH, HDD, Smer a tak ďalej, ale oni vlastne nemali čo voliť, lebo tie strany všetky, až teraz zisťujeme, po niektorí zistia to ešte neskôr, že tu proste nebolo koho voliť, všetky strany boli buď korumpované, nastrčené, proste, alebo také, čo neboli schopné sa vôbec dostať ani do parlamentu. Nekomunikovali, nemali absolútne žiadnu šancu. Tuto tých pár strán, ja to hovorím, že proobčianske a bez korupcie, si myslím, že ešte v tejto situácii, keď to není až tak spojené, ale spojiť nespojiteľné sa nedá. No, jasné, nedajú sa komunisti a vzor a s Kotlebom a tak ďalej dať dohromady. Aj keď komunisti to nie sú tí, čo boli kedysi a to tu dirigovali. Ani Kotleba není ten, čo si o ňom ľudia myslia na základe médií. Teda veľmi veľa ľudí. Čiže tu hlavný boj, čo treba prelomiť, si myslím, to je to mediálne klamstvo. Všetky médiá sú vlastnené finančnými skupinami. Médiá tu ovplyvňujú a manipulujú verejnosť. Okrem občianskej televízie, samozrejme. Zatiaľ není vlastníkom finančná skupina. Keď to bude mať milión sledovanosť, alebo čo, tak mne to niekto kúpi, prípadne zruší, alebo čo. Čiže tie médiá jednoducho šíria klamstvo, šíria proste to rozbíjanie. A je to organizované, dá sa povedať, tými finančnými skupinami. Karol Ondrejev takže hovoril, že ide vlastne o systematickú debilizáciu spoločnosti od 89. Ktorej vlastne televízie veľmi šikovným spôsobom, on tomu hovorí, tunelovanie mozgov. Ale ešte jedna vec ma zaujala. My sme sa bavili o možnosti, možno keby ste to priblížili viac, kružkovania viacerých kandidátov z rozličných politických strán. Toto je veľmi zaujímavá vec, pretože ja osobne, ak by som mal voliť, tak by som si vybral rôznych kandidátov z rôznych strán, pretože poznám tie osobnosti, viem, čo dokázali minimálne v rámci rôznych protestov, rôznych ich aktivít, v rámci občianskych rozličných projektov a tak ďalej. Je to vôbec možné v tejto situácii vytvoriť niečo také ako výber, priamo demokratický výber kandidátov, to nie sú na základe stranické príslušnosti, ale na základe nejakých tých... Možné to je, akurát to nebude platiť a tým pádom sa nahráva tým mainstreamovým stranám, dá sa povedať finančným skupinám. Čiže my musíme dodržať žiaľ tento volebný systém, ktorý je tu dnes, za tým cieľom, aby sme mohli získať kompetenciu ho potom zmeniť. Je možné, že sa vytvorí koalícia týchto malých strán v budúcnosti? No ja myslím, že koalícia je viac menej už aj nepísaná koalícia je viac menej vytvorená, hej, čiže tam tie nemainstreamové strany, ako ich ja volám, kde sú KSS, Vzdor, Kotleba, Odvaha, Priama demokracia a Trojkoalícia, Spoločný za Slovensko, to sú jednoznačne
strany bez korupcie a pre občana, takže to je prirodzená, dá sa povedať, do budúcna koalícia. Ak by sa prelomila základ, čo som nedohovoril, ten základ je treba prelomiť dôveru ľudí v nedôveru médiám. Príklad, treba zvoliť, nevoliť televízor, billboardy a podobne, nemyslím, je tri billboardy priame demokracia alebo štyri billboardy Kotlebu, ale tie, čo je obsypané slovenskou sieťou a Smerom a všetkými proste tými mainstreamovými stranami. Takže ak by ľudia prekonali, teda pochopili to, že doteraz volili iba zlo, menšie zlo a korupciu a tak ďalej, a ak by konečne išli zvoliť z nemainstreamových strán, a to, ak by sme dostali medzi ľudí, tak je šanca, že sa viaceré z tých strán dostanú do parlamentu a není problém robiť koalíciu. Hej? Je otázka, či je možné spojiť komunistickú stranu s, povedzme, že radikálne nacionálnou stranou. To je veľký problém, pretože to títo je... ľudia ešte pred, ja neviem, 50 rokmi alebo boli v podstate úplne na opačných stranách barikády. Ale veď oni sú naschvál na opačnej strane barikády. Naschvál, to je takto riadené, naschvál je ľavica, pravica. Veď tu, na čo rozdielujeme ľavica, pravica? Niekto povie, idem znárodniť, niekto povie, idem zoštátniť, niekto povie, idem len zrušiť nevýhodnú zmluvu. A pretože je to všetko to isté. Niekto povie, že diktatúra, niekto povie priama demokracia, niekto povie polopriama demokracia, ale my nemôžeme zajtra urobiť priamu demokraciu, keď je 3 milióny vymletých ľudí spôsobených finančnými skupinami a ich platenými médiami. Nedá sa teraz voliť, budú volení sami Kiskoidi, Ficoidi a podobní ľudia. To znamená, treba najprv ovplyvniť a dať na správnu mieru, nie na správnu, na objektívnu mieru informovanosť minimálne v RTVS. Až tak sa dá robiť priama demokracia. Čiže niekto tomu hovorí priama demokracia, niekto polopriama, niekto diktatúra tu začiatku. Tak to nazývajú všetci tí, ktorí... To je všetko relatívne, hej, ale... A čo hovoríte na Rostasov návrh, zrušiť politické strany? No večak... A dosadiť vládu odborníkov, ktorí by boli volení v referende. Aktivisti, my sme vzhľadom na to, vtedy, keď nedovolili, teda vyškrkalo vnútro toľko tých, teda až kým to nebolo platné a zažalovali tam ešte k tomu, alebo chceli zažalovať za marenie alebo tých úradných listín, tak jednoducho sme hľadali spôsob, ako tú iniciatívu dať do volieb. Išli sme do priamej demokracie, kde si urobíme aj možnosť kontroly, aj vedenia a tak ďalej. Aktivisti si nedajú proste nejakou politickou stranou proste dirigovať. Takže jednoducho, to je hlavným cieľom proste tie politické strany, aby išli proste do stratená. Zrušiť politické strany je také ako... idealistické a neviem čo, ale ak by sa zmenil zákon na nefinancovanie tých strán, však dneska jedna strana nemá nič, ako tých 6 strán nemá nič, dajme tomu, a tie parlamentné strany majú minimálne 4 milióny eur. Ktoré môžu využiť na marketing a reklam. Miliónov, hej, čiže si to všelijako krížom krážom využívajú. A ešte k tomu robia si tie svoje miliardové kšefty. Takže to je totálna diskriminácia tých malých strán. Jasné, no toto je jeden z tých základných problémov. A takže jednoznačne dostate na 17 tisícov kaukcií. Zmeniť volebný zákon tak, aby sa volili ľudia z komunít, kde sa poznajú z komunálu, dá sa povedať. Samozrejme, že až po objektívnej informáciách, lebo aj v komunále sa robia proste dezinformácie, samozrejme. A potom tí zástupcovia tých ľudí môžu ísť do parlamentu a tí, čo ich tam dali, môžu aj odvolať. Čiže odvolateľnosť, trestnoprávna zodpovednosť. Tam sa tie strany postupne sami proste stratia, vystratili a ostali také odborné proste grupy ľudí, že kde sa jedni zaujímajú viac o životné prostredie, druhí sa zaujímajú
a neviem, o niečo iné, hej, a budú sa tvoriť na inej báze tie ľudia, teda tie skupiny. Čo je tá pointa? Informácie je treba dostať medzi ľudí a je to priam nereálne. Preto si je väčšina ľudí, skúsených ľudí, skeptických. Peniazmi sa to nedá, toľko peniazy není. Títo majú milión násobne viac. A médiami tiež nie, lebo majú všetky médiá, tých pár nezávislých médií. Je relatívne málo. Kultúrnu hegemóniu, informačnú. Je relatívne málo. Čiže musíme si ako pred 100 rokmi zobrať batov na plece a ísť jak Štúrovci, alebo to robil takto o svetu. A dnes to je multilevel marketing, sa to modernejšie volá. Osobne, osoba osobe, osobne vysvetlí, nevolím už podľa mainstreamu, televízie, volím podľa len týchto ľudí, týchto stán, čo robia niečo pre ľudí a sú bez korupcie a pre občana. A určite sa tam dá nájsť pár slušných ľudí, ktorých sa dá proste zakúskovať, nehľadať chyby a to. Podstatné je v tomto systéme sa aj zaregistrovať, nech máme na seba kontakt, nech máme mail. A keď sa zistí nejaké porušenie volieb, alebo nejaký politik niečo do budúcna niečo bude robiť zle, tak hneď tam môže prísť x ľudí z každej tej strany, čo bude mať tú svoju štruktúru, proste sympatizantov, nie straníkov, podotýkam, sympatizantov, a ľuďom to už je odporné, tie politické strany a tak ďalej, to stranické. Takže dá sa vtedy reagovať, keď je štruktúra vybudovaná, kontakty by boli, tak sa dá robiť už aj voľby, aj tie skoršie voľby, alebo revolúcia, alebo nejaké proste rôzne akcie. Takže základ je tá štruktúra. Alebo revolučná transformácia. Základ je tá proste štruktúra a ten multilevel marketing s registráciou. Verím, že sa nám to podarí ešte realizovať do volieb, s tým, že ešte také drobnosti sa dohodneme. Dá sa povedať, že nebudeme vzájomne na seba útočiť, že tam je ten jeden na kandidátke, tam mi nepáči. Alebo čo? Toto je ten problém. Alebo... Mnohé strany, ale ja si myslím, že mnohé strany sa potrebujú z tohto poučiť a potom pochopia, že... Oni to už chápu, ja myslím, že oni to už chápu, ale samozrejme sú aj platení rozvracači všade, lebo tie milióny, miliardy, radšej by boli to tu legálne pohrývať ďalej svojom domove, ako sa musia chudáci odťahovať niekde na Karibik. Čiže ono to tu ešte budú sa snažiť držať riadne. A tie malé strany, verím, že sa dohodneme na spoločnom postupe na paralelnom sčítaní hlasov, na spoločných odborníkoch a hlavne, aby sme sa vzájomne hovorili, neohovárali a tak ďalej. No. Čiže bude to niečo ako taká nová vianočná dohoda, ktorá bude založená na, povedzme, že národne oslobodzovacom hnutí proti kapitalizmu, korporátnemu zavedenom postkomunistickom svete východnej Európy, Slovenska, Československa? Aké výmy by sme dá to poňali? Dá sa to, tak zatiaľ my zbytočne, nie zbytočne, určite to nie je zbytočne, aj teraz ideme z ukrajinskej proste akcie v rámci Ukrajiny, ale... Aby sme nedopali podobne, ale určite veľké memento, no. Treba to robiť ďalej, tie všetky akcie, ale vieme už teraz, že ak si neurobíme sami doma poriadok na Slovensku, tak nič s tým nedosiahneme. To vieme, hej, však bolo 15 proti základňam NATO, hej, v demonstrácii, ale traja poslanci hlasovali proste proti tým základňam, však to je... A zopár sa zdržalo, no. Dá sa povedať... Tí, ktorí nemohli, oficiálne tak neprišli, no. Totálne chore, hej, čiže... Tu jednoducho treba si urobiť najprv poriadok doma,
Až potom môžeme hovoriť o Československu, až potom môžeme hovoriť o Ukrajine alebo Amerike, alebo čo, hej? Myslím kompetentne. Otázka, či je to v rámci toho systému vôbec možné, ktorý vlastne presahuje ten národný rámec, aj nadnárodný, globálny a v podstate je ako taká chobotnica, ktorá zasahuje do úplne všetkého. Určite to možné je, Maďari sa správajú národne, Poliaci začínajú tiež, verím, že Slováci... Všimajú Zemana. Slova, ale my, prosím ťa, ale nemajú kompetencie zatiaľ nič. Kompetencie nemajú. Hej, čiže zatiaľ... Maďari na to nabehli, Poliaci na to nabehli, my sme na rade, máme voľby, čiže my na to nabehneme teraz v marci a za chvíľu budú mať voľby Češi, čiže bude tu neboj sa základ. Tak Maček na Zemanovi sa mi páči, že to je taký rozvracač týchto... To sa mi páči, napríklad keď mali tú konferenciu o posilnení kompetencií NATO vlastne vo východnej Európe, tak Zeman proste neprišiel. Toto si cením, ako to sú také tí punkové záležitosti proti systému, ktoré určite podporuje. To len na margo toho Zemana. A nejaký, na záver, nejaké posledné posolstvo, už to bude mať fakt dlhé. A neviem, či sa to všetko bude chceť s divákom sledovať, tak aby sme boli stručnejší. Posledné záverečné posolstvo. Záverečné posolstvo je... Volím nevoliť televízor. Ďakujeme. To je pointa celé. Ďakujeme Jožkovi Šolcovi.